Čaute ľudia, takže vítam vás z môjho ďalšieho videa, to som ja Nimraj vlastne a dnes tu mám pomocníka Andyho. Ahoj. Ktorý nám dnes pomôže tak troška pri dnešnom videi. Takže čo si dnes ukážeme? Ukážeme si, ako urobiť petardy a rakety. Čiže potrebujeme jednoznačne rozhrabačku. Taktiež potrebujeme papier. Potrebujeme aj pušný prach a farbivá. Tak zoberiem napríklad, dáme si niečo do modra môžeme skúsiť. Tyrkysové farbivo, svetlomodré farbivo. A ešte pripomínam, že keby sa vám, keď ste to chceli trochu krajšie, tak si tam dajte proste prach zo svietivca. To si vezmeme tiež, to tak skrajší jednoducho. No a ešte budeme potrebovať aj, ak to chcete v nejakom tvare, tak potrebujeme napríklad hlavu creepera. Ale to sa dá len cez ňu. A uvidíte, čo sa stane. Čiže dáme rozhrábačku, položíme puštný prach, tyrkysové farbivo, svetlomodré farbivo a sivé farbivo a píše nám tu malá guľa, sivá, tyrkysová, svetlomodrá. Pridáme ešte prach zo svietivca, tu sa nám pridalo žmurknutie a pridáme ešte hlavu creepera a v tvare creepera sivá, tyrkysová, svetlomodrá. Urobíme, vytvoríme si to. Znova potrebujeme vlastne potrebujeme pušný prach. Ešte vám chcem ukázať ešte jednu vec, ako by to vyzeralo bez toho prachu zo svietivca, ako nám povedal Andy. A vlastne uvidíte, že čo z toho vznikne, aj takto sa to dá. A taktiež aj bez toho tvaru creepera. Takže poukladáme si to. A máme tu len malá guľa, tyrkysová, svetlomodrá, sivá. A tu je v tvare creepera sivá, tyrkysová, svetlomodrá, žmurknutie. Ďalej potrebujeme teraz dvakrát pušný prach. Dáme papier, pušný prach a dáme tu iba s tými dvoma funkciami. Vyrobilo sa nám presne to isté. Teraz ešte vyrobíme tú druhú. Znova dáme si papier, púštny prach a túto v tvare creepera a žmurknutie. Vyrobíme si to. No a teraz si ideme položiť, spustiť, vystreliť tú prvú v tvare creepera a žmurknutie, takže sledujte, tak toto uvidíte lepšie. A keď vidíte, tak to tak pomaly padá. Áno, tak to je ten svietivec, čo sme ho použili. Proste sa vám taký creeper, ako ste videli. No a teraz použijeme tú druhú, bez creepera a bez svietivca. Je to len obyčajný ohňostroj v tvare guľe. Tak tie sú pekné. Čiže dúfam, že sa vám naše video s Andym páčilo a dáte like alebo odber a taktiež, ak dáte, budeme mať viac ako 2 komenty alebo 2 lajky, budeme natáčať video na vaše želania, takže potom môžete písať do komentu, čo chcete natáčiť ako ďalšie video. Andy sa tu trochu potkol, takže takže pozrite si aj ďalšie videá a dúfam, že dáte aj ten odber. Majte sa.